vzniká nový podcast, ktorý sa volá Oli je offline a s claimom, ktorý je úplne fantastický. Offline je nový luxus. A v tejto prvej epizóde, je to síce môj podcast, kde vám budem ako keby rozprávať o všetkých tých veciach, ktoré sa mi dejú v živote, o ľuďoch, ktorých stretávam, o zážitkoch, ktoré som prežila alebo prežívam. Ale v podstate by som akože mala vám aj povedať, že s kým som tento originálny názov vymyslela, a je to človek, ktorým ja vlastne vymýšľam všetky super projekty za posledné 3 roky, a to je, tým človekom je Maja. Maja, čau, môžeš kričať. Haló, čaute. A vlastne Maja vymyslela tento názov Oli je offline, pretože vychádza to samozrejme z úplnej krásnej logiky, že už nie som oner, nie som v rádiu. Občas mi niekto napíše, že teda mohla by som sa opäť objaviť v rádiu a už ma tak nepočuť. A ja si hovorím, no, ja som už offline. Takže úplne klasika, jednoduché, neriešime. Najjednoduchší názov, Maja, dík. Páči sa. A zopakuj ten, prosím ťa, claim, lebo to máme, sa nám veľmi páči. Offline je nový luxus. Nový luxus. A túto prvú epizódu vám vlastne tým pádom prináša YouHair Styling a Headspa, kde vlastne práve teraz sedíme a vymýšľame tieto nápady. A myšlienok. Je to taká oáza pokoja. Tak ale poďme sa aj zamyslieť, že čo je vlastne luxus pre niekoho. Pre mňa teda v tomto prípade je ten offline luxus, lebo v kuse sme na telefóne. No to je pravda. Hej. Akože na základe toho vlastne mám to Headspa, lebo ľudia, ktorí vlastne veľa pracujú, tak do toho Headspa prídu a vlastne vypnú. Čiže to offline dáva, ľudia to vyhľadávajú, lebo ten balast tých médií je všade okolo teba. Je toho veľa. Je. Je toho mega veľa a hlavne pointa je, že si fakt môžeme urobiť pokoj. Mne inak non-stop šrotuje hlava niekedy, takže aj keď prídem na Headspa, lebo napríklad výhoda Headspa je, že tu si fakt musíte ľahnúť, vypnúť telefon a byť ticho. Ale v kaderku robím aj na počítači, aj telefonujem, aj odpisujem na správy a tak ďalej, scrollujem ten Instagram, takže naozaj to s tým veľmi pekne súvisí. No v každom prípade Oli offline, on air. Áno, takže Oli offline, super. A vlastne takto si to predstavujem, že budú to nezostrihané epizódy, alebo respektíve len minimálne upravené. Bude to o nejakom pocite, že teraz tu sa to deje, tu to prežívam a chcem vám to povedať. A mne sa nechce rozpisovať hlavne dlhé statusy na Instagrame a na LinkedIne. Takže všetko, čo robím a primárne práve to pracovné a nápadové budem vám takto nahrávať ako keby hlasovky. Vlastne môj kamarát David raz povedal, keď som mu nahrávala hlasovky, že ty mi nahrávaš podcasty. Takže ja vlastne už odchádzam do tejto z hlasovkovej sféry, odchádzam do podcastovej sféry. Tak Maja, dík za nápad. Páči sa. A ideme na to. Teším sa na túto offline, online cestu v rámci týchto krátkých nejakých nahrávok a podcastov.